Keď sa povie Radošina, čo je obec neďaleko Piešťan, hádam každému napadne v súvislosti s ňou Radošinské naivné divadlo. Divadlo obec skutočne najviac preslávilo. Založil ho dlhoročný ochotnícky herec a radošinský rodák Stanislav Štepka. Divadlo odohralo svoju prvú premiéru na Vianoce v roku 1963 v Radošinskom kultúrnom dome. Od 70. rokov pôsobí v Bratislave a dodnes vystupuje s hrami jedného autora, svojho zakladateľa. Charakteristickým znakom divadla sú originálny spôsob nazerania na život a svet, pesničková tvorba a ľudový humor s radošinským dialektom. Predstavenia na stálej domácej scéne, ale aj po celom bývalom Československu, častokrát i v zahraničí, bývali vždy vypredané a väčšinou dosiahli niekoľko stoviek repríz. Aj v dnešnej ponuke našej relácie je záznam televízie Panoráma z jedného zájazdového predstavenia tohto divadelného súboru. S umeleckým vedúcim, spisovateľom, textárom, hercom a spevákom Stanislavom Štepkom navštívilo divadlo Žarnovicu v roku 2010. Čo už opäť na nás zlíza, ľudia z ďalších ači zlíza, raz sa skončí kríza, tá strašná kríza. Iba hlubák sa neslíza, celý svet má od nás zlíza, raz sa skončí kríza, tá strašná kríza. V 1963 vzniklo jedno také malinké divadielko. A pretože všetky okolité názvy už vtedy boli obsadené, už to bolo Slovenské národné divadlo, divadlo Jonáša Záborského v Prešove, Jozefa Gregora Tajovského vo Zvolene, tak nám vtedy tam sa ušiel taký okrajový názov. Radošinské naivné divadlo, to vám v tejto chvíli želá milý Žarnovičan. Dobrý deň. Zasúhal do tvoje ruky, ja náš podestol celý preč. Všetkáš, to je to, čo mám rada, len ma prosím aj z kože nevysleč. Ruky sa všade hľadajú, ona hľadá mňa, ajajú, a spievame známu, ajajú, ajajú. A v rádiu sa, I love you, I love you, I love you. O tom sme už v nemocnici, nevraveli príliš často v láske. Naše ruky infúziu hľadajú, hoci rozhlas stále tvrdí. Škola je veľmi vďačný námet, alebo vďačná situácia na písanie a zborovňami nehovorím. Toto mám napríklad od zástupcu riaditeľa. Toto. Nechcel by to predať, som mu oklamoval troška, že to bude do Slovenského divadelného múzea. Toto nosil celý rok, mal to aj na deň učiteľov to mal oblečené. Vášnivý drobnochovateľ, zajace, nutrie a hlavné víno. 15 korun liter, to nekúpil, to sa v zborovne nezohrial. Učím také zvláštne veci, že napríklad lastovičky odlietajú na južný pól. Keď žiaci protestovali, hovorili, že skôr na juhu do teplých krajín, on povedal, že na to trvá. Túto obľúdu nosil na prse, ja som sa toho aj bál ako mladý učiteľ, ja som učil v socialistickej škole. A som sa ho pýtal, sú tu zástupca, to vás niečo pohrízlo? A on, nie, to mám preto, aby ma nepohrízlo. Jedný som. Dalo by sa to skrátiť, bol to mozgový trus, takže vedel som, že si ho raz zahrám, ale že ho budem hrať 320 krát v Čiernej ovci, to som tedy netušil. Učiteľský zbor, nástup, Friško, Húso, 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 Hú
čakaj, ty prihľadne. Proplašenec. Nepýtajte sa. Ale fľaše vráti. Vráti ste mi nevrátili fľaše. Tri fľaše chýbajú, moja má napísané. A úlohy z jazdu splníme. Mamička ho prednášala, aby mu aj prídu, ne? Kolegovia, súdružky a súdruhovia, ľutujem, že sa na taký pekný a významný deň, ako tento náš učiteľský, zrazu mení na niečo. Nečakané a treba hneď úvodom povedať i nečisté. Preto ty stojí vlasy dúbkom. Pred chvíľou som otvoril tento list, ktorý bol adresovaný škole, celej našej škole, škole ako celku. En bloc. En face. A v ňom bolo čosi hrubé, kľúčovité a zarmucnuté. Že náš ráditeľ je pokrytec a kurevný. Jaj, závodný výbor revolučného odboru, ja si myslím, že treba ihneď okamžite ustanoviť vyšetrovaciu komisiu. Podľa môjho názoru sa tu dneska dobre dlho pobavíme. Hej, prosím vás pekne, a musíme sa tým vôbec zapodievať? Ulíka, čo som to hovoril? Pozrite si, akým svetlým súdruh riaditeľ. On kohút hieravý, pozrite si. Pozrite si. Ale tak my vieme, že to nie je pravda, však? Tak sa na to podnesieme. Jak to, že to není pravda? Tak ja v mene tých najväčších a mene s ňom protestujem, áno? Čo najenergetickejšie, priamo, adresne a zodpovedne. No tak nejako. No ale teraz už pán školník, pokojne môžeme nahodiť na magneťák ďalší pás, ajde sa ďalej, nie? No. Nie! Nejde sa ďalej! Dobre si sa siahol, kolega Fedor. Idete si ochotnícky herec, ale tak si to tým hlasom nie. Nejde sa, ak to tu zahrbelo to. Teda, než ten tady ako chváliť, ak ani velice nemá za čo, ale... Keď si hral minulé tú hru, jak sa to volalo? Stromy zomierajú postojačky. Jak si tam hral pol lesa. Teraz si stojíš varujúco, jak Kristus nad Rio de Janeiro. Vidíš, že máš váš bombíkov, jak ja. Tu sa urazila ľudská čest. Dnes sa to stalo tu na súdruhu doktorovi. A zajtra? Zajtra sa to môže stať hoci ktorému z nás. Áno. Je taká múdrosť. Áno, áno, ale s tým predsa človek musí počítať, keďže je zlý. Mája 2010 v kultúrnom dome v Žarnovici zakladateľ a principál Stanislav Štepka poviedol divákov do divadelno-hudobno-filmového predstavenia svojich aj úspešnejších scén a piesní. Takmer plné hľadisko sa zabávalo na predstavení, ktoré ponúklo divákom prierez toho najlepšieho. Koláž pod názvom To najlepšie z Radošinského naivného divadla s humorom a na pohľad nevinnými poznámkami pripomínalo citlivé témy z histórie i súčasnosti.
vtipné dialógy pobavili aj najnáročnejšieho diváka. Sme z piesní, zaujímavých choreografií s nádychom kabaretu pripomenuli aj časy, ktoré neboli vždy plné humoru. Záverečný potlesk divákov v stoji bol najlepšou odmenou pre hercov, hudobníkov a technikov, majúcich za sebou náročné turné po slovenských mestách. Žarnovické publikum sa im veľmi páčilo. Svedčí o tom tiež fakt, že umelecký vedúci Stanislav Štepka poskytol televízii Panoráma aj rozhovor. Ale prečo práve ja? Prečo práve my, Adelka? Po nociach tvorí. Noviny redigujem, listy píše na všetky strany, s Maďarmi zavadím. A zatiaľ je všetko po starom. Ľudia pijú, knižky nečítajú, noviny nechcú ani vidieť. Bosoriek a svetských bohov sa boja. Prepačte, veľmi vidím, že ste milostnej predohre, ale veľmi ma to prvý. Ja som slovenský ľud. Slovenský ľud, prosím, ja som v jednotnom čísle. Tak je zvláštne, že ľud a jednotné číslo, to by nás malo byť mnoho, akože ľud, ľud, ale jednotné, aj národ. Národ a jednotné číslo je to. Tak by malo byť množné číslo. Nechávam to ako jazykové okienko, dobre? Prosím vás, mladá sličná, prepáčte, že vyrušujem. Na tým vašej lúke takú máte ostrúbala, chcel som si doudieral kolena, prosím vás, idem do Trnavy, mám tam veľkú potrebu íť. Ukázali by ste mi, ktorým smerom by mali smerovať moje kroky a môžete končatínom mi to ukázať. Dolno, že by ste skúsili. No. Tak pôjdete takto a takto a potom sa odakom spýtate. Ste mi poradili, joj. A tohto vášho amanta, čo ho hlava bolí? Si v nej bola, čo má, že vačinu u nás bolí hlava len tých, ktorí v nej bola, čo majú. Koľkých u nás hlava nebolí? Tak, prepáčte, pozdravujem vás slovenský ľud v jednom čísle. Tak ste ukázali takto a takto a potom môžem čakať psa. Hlava nám skúša, veľkosť hlavne ma skapne.